Priatelia, možno si poviete, čím už len môže začať prvé vydanie v novom roku. A viete, je čím. Práve dnes budeme hovoriť o tom, bez čoho sa nezaobíde žiadny človek na zemi, bez čoho nie je možné vybudovať žiadne vzťahy. Táto téma vás mimoriadne zaujme a prekvapí, preto zostaňte s nami. Pozorne počúvajte, pýtajte sa a píšte komentáre. Na našom predchádzajúcom stretnutí sme hovorili o tom, že žijeme v posledných časoch, v časoch ľudskej voľby. Hovorili sme, akou cestou ísť ďalej, pretože tá cesta, po ktorej sme kráčali doteraz, nás zaviedla do slepej uličky. Jednoducho nás priviedla na okraj priepasti, na pokraj úplného zničenia celého ľudstva, aj našej planéty. A mnohí ľudia to v podstate chápu, no nevedia, čo robiť. Neveria, že je možné niečo zmeniť. Neveria si. No v skutočnosti je všetko jednoduché. Veď my chápeme, čo sme robili, aby sme sa dostali do slepej uličky. To znamená, že teraz musíme robiť presný opak. A pre začiatok treba určiť kľúčové momenty tohto nesprávneho pohybu. A práve jeden z týchto kľúčových momentov spočíva v tom, že sme doslova dobehli na okraj tejto priepasti, odstrkujúc sa navzájom rukami, predháňajúc sa, aby sme si uchmatli ten najlepší kúsok bez toho, aby sme sa obzreli naokolo a starali sa, či vôbec nejaký kúsok zostal pre tých, ktorí sú vedľa nás. A to nehovorím o tom, či lepší. Dostali sme sa na okraj priepasti, pretože sme sa prestali starať jeden o druhého. A to je naozaj veľmi dôležitý a kľúčový moment. Prehodnotiť, že my môžeme byť šťastní a úspešní. Naše deti môžu byť šťastné a úspešné len vtedy, keď šťastný a úspešný bude každý človek. Keď je každý človek sýty, obutý, oblečený, každý má skvelé možnosti rozvíjať svoje jedinečné schopnosti a má ich každý človek. Keď sa v spoločnosti realizuje základný princíp, ktorý zabezpečuje šťastnú existenciu a tým je bezpečný život každého človeka, tak len v takejto spoločnosti môžeme byť skutočne šťastní. To znamená, že v podstate potrebujeme, viete, my sme nepochopili to najdôležitejšie. Nepochopili sme, že naše šťastie a naše jednoducho neuveriteľné perspektívy závisia od toho, či sme schopní sa zjednotiť na skutočných ľudských hodnotách. A aké sú naše najdôležitejšie hodnoty? Je to náš život a naša vzájomná láska. A tu naražame na akúsi stenu, však. A ľudia hovoria, aká vzájomná láska? Ja už jednoducho ľuďom nedôverujem. Ja už ani svojim blízkym nedôverujem. Ja sebe nedôverujem. A vy mi tu hovoríte o nejakej láske. No to je pochopiteľné. Ide o to, že zmeniť celú túto situáciu, prečo ľudia neveria, je možné. A treba zmeniť túto situáciu, v ktorej sme sa ocitli. To však môžeme dosiahnuť len spojením síl, iba ak sa spojíme. Ale ako sa môžeme spojiť bez vzájomnej dôvery? Nijako. Preto dnes navrhujem, aby sme sa porozprávali a rozanalizovali, prečo si navzájom nedôverujeme. No áno, vieš. Logicky, ak sme už všetci spolu dobehli na tento okraj priepasti, tak všetci spolu od neho musíme aj odísť. Vieš, my skutočne podceňujeme silu jednoty. Veď je to ako reťazová reakcia. Či už chceme alebo nie, my sme naozaj prepojení. My sme navzájom prepojení. A to nie je len otázka ľudských vzťahov, ale dokonca aj ekonomicky či politicky. Nuž, takto je dnes nastavený život súčasného spoločenstva. A vieš, ak od tohto okraja začnú odchádzať 2-3 ľudia, zatiaľ čo tam 300 zostane, tak tých všetkých stiahnu so sebou. Preto
Ako sa hovorí, spolu sme prišli a spolu aj odídeme. A veľká vďaka, že si otvorila túto otázku chýbajúcej dôvery. Prečo? Pretože sa nám na ňu nechcelo upriamovať pozornosť. Chceli sme hľadať príčiny v niečom inom. A vieš čo? Teraz ešte upresním jeden zaujímavý moment. Okrem toho, že si navzájom nedôverujeme sami sebe, ale nedôverujeme ani našim prorokom. Viete si predstaviť, do akej miery sme vôbec stratili dôveru v pravdu? Veď keď ľudia hovoria o normálnych princípoch vytvorenia a fungovania ľudskej spoločnosti, to sú práve tie princípy založené na starostlivosti, úcte a láske ku každému človeku. A keď o nich hovoríš, ľudia reagujú, ale to je nejaké sci-fi. No nie, bolo by to pekné, všetci o tom snívame, ale to je nereálne. To je nejaký, viete, fantastický svet, utopický svet. Mimochodom, utopický svet, to je práve, keď nežijeme podľa týchto princípov. A naša planéta nám to už dokazuje, pretože polovicu sveta už zasiahli záplavy, rozsiahle záplavy a ďalej sa budú len zhoršovať. Ak sa teraz všetci predsa len nespamätáme a nepostavíme tie najlepšie ľudské princípy na prvé miesto v našom vzájomnom kontakte a celkové vo fungovaní v tomto svete. No vieš, keď počúvam, ako ľudia hovoria, no nie, to je fantázia, to je nemožné, to je nereálne uskutočniť. No nám o vybudovaní takej spoločnosti hovorili naši proroci. Tak s kým vlastne polemizujeme? Veď oni sú proroci. Či už ste veriaci alebo neveriaci, no všetci vieme, že proroci hovoria pravdu. Proroci prinášajú pravdu do tohto sveta a prinášajú pravdu o tom, ako dosiahnuť šťastie. A oni hovorili o tom, že ak chcete byť šťastní, ak každý túži po šťastí, tak sa musíme postarať, aby ľudia okolo vás boli tiež šťastní. Nemožno byť šťastný bez toho, aby sme sa starali o ľudí okolo nás. A bez toho, aby sme sa naučili ľúbiť ľudí okolo nás. To nie je možné. A tento moment, vieš, ten ma jednoducho, keď som nad touto témou premýšľala, tento moment ma až šokoval. Teda my už nedôverujeme ani sami sebe, nedôverujeme jeden druhému, my nedôverujeme prorokom a pritom hovoríme, že sme veriaci. Vieš, ja chápem, že toto môže vyvolať pobúrenie u našich divákov. Keď som povedala, že sme dobehli na okraj priepasti, doslova uchmatnúť si pre seba ten najlepší kúsok. Ja chápem, že mnohí môžu byť rozhorčení. No akože? Veď ja predsa nežijem pre seba, nesnažím sa kvôli sebe, robím to pre svoje dieťa, pre svoju rodinu, pre svojich blízkych, pre svojich priateľov. Lenže to je aj tak len o sebe, aj tak len pre seba. Čo nám prinieslo to, že sa každý stará len o svoje dieťa? Pripravili sme svoje deti o budúcnosť, a to doslova. Nejde o nejakú krásnu alebo perspektívnu budúcnosť. Nie. Reč nie je o tom. Úplne sme pripravili svoje deti o budúcnosť, pretože sme sa ocitli na pokraji zničenia. Doslova. Ak má niekto pochybnosti, prosím, pozrite si video s názvom Sibír, byť či nebyť. V ňom je dostatočne odôvodnené a vysvetlené, v akej klimatickej katastrofe sme sa všetci ocitli a aké máme vyhliadky, ak sa ľudskosť nestane našou základnou kvalitou. Ale vráťme sa k dôvere. Skúsme si odpovedať na otázku, prečo si navzájom nedôverujeme? Rada by som sa s touto otázkou obrátila na našich divákov a navrhla im, aby na ňu odpovedali. Áno, bolo by to zaujímavé. Ak si položíme túto otázku, čo mi bráni dôverovať inému človeku, čo najviac ničí dôveru? Lož a strach. Je to tak však. Ak vieme, že nás tento človek klame, budeme mu dôverovať? Asi sotva.
Zapamätajte si tento moment. To, že dôverovať človeku, ktorý klame, ktorý podvádza, nie je možné. Potom neskôr sa k tomuto ešte vrátime a rozoberieme si otázku strachu. Čo je to za strach, ktorý nám bráni otvoriť sa inému človeku? Strach dôverovať. Je to skutočne strach, že druhý človek o mne zistí niečo také, čo môže použiť proti mne. Čo je to zlé? Čo je to najhoršie? Nejakú tienistú stránku o nejakých mojich nepríliš dobrých činoch. Ale čoho sa bojíme najviac? Že ten druhý človek zistí, čo si o ňom v skutočnosti ja myslím. Dozvie sa o mojich zlých myšlienkach o ňom. Vôbec najväčší strach každého človeka je, že by niekto zistil, čo sa deje v jeho hlave. O čom vlastne premýšľa. Nie len o ňom samotnom, ale aj o iných ľuďoch. A práve myšlienky sú tie, ktoré nás tlačia k činom, za ktoré sa zvyčajne hanbíme. Viete, je to veľmi zaujímavý moment, ktorý si musíme uvedomiť, že v skutočnosti to najhoršie v nás sa odohráva v našej hlave. Sú to naše myšlienky. Naše negatívne myšlienky o druhých ľuďoch. Sú to práve tie myšlienky, ktoré nás doslova zožierajú, ktoré sú príčinou našich trápení. Tie, ktoré nás postrkujú k zlým činom, k takým činom, za ktoré sa potom hanbíme. Teda myšlienky, práve myšlienky nás nútia, aby sme niečo urobili, ako sa hovorí, aby sme išli proti svojmu svedomiu. A práve toto sa najviac bojíme odhaliť. Pozrite, keď sa bojíme dôverovať, bojíme sa, že niekto o nás niečo zistí. Tu je veľmi zaujímavý moment. Ak niekto zistí niečo dobré, budeme sa toho báť? Napríklad, ak by sa dozvedel, že som zodpovedný človek, alebo že som človek, ktorý ľahko reaguje na cudziu bolesť, že som vždy pripravený pomôcť. Samozrejme, je možné nejako s týmto pomanipulovať, alebo povedzme, parazitovať na tom. Ale to najdôležitejšie je, že táto vlastnosť vo mne existuje. Veď keď pomáham druhému človeku, je mi dobre. A táto vlastnosť vo mne zostáva. No niekto to môže zneužiť. No a čo? Keď viem, že som mohla pomôcť, ale nepomohla som, cítim sa zle. Preto je to aj tak o mojom vnútornom stave. A ten je dôležitý predovšetkým pre mňa. A práve svoju temnú stránku sa snažíme ukryť. Ak hovoríme o zrade, tak zrada najčastejšie prichádza od koho? Od našich blízkych, príbuzných. Prečo? Pretože oni vedia, čo sa skrýva za tou maskou, ktorú ukazujeme ostatným však. Čo sa za ňou v skutočnosti deje? Ako sa v skutočnosti správame k ľuďom? Ako v skutočnosti konáme? O čom premýšľame? Sme naozaj takí múdri a dobrí, ako chceme vyzerať? Však. Ak hovoríme o dôvere, práve toto je to, čo sa snažíme skryť pred ostatnými ľuďmi. Prečo sa bojíme otvoriť? Prečo sa bojíme dôverovať? V podstate sa bojíme dôverovať a odhaliť svoju temnú stránku, svoju nedobrú stránku. Ale keby sme vedeli, kto v nás sa bojí a koho skrývame, práve toho, koho všetci proroci učili odhaľovať. Tieto negatívne myšlienky v našej hlave o iných ľuďoch, aj o nás samých, tie myšlienky, za ktoré sa hanbíme, nie sú ničím iným, iba hlasom diabla v našej hlave. Ak máme hovoriť náboženským jazykom. A ak máme hovoriť vedeckým jazykom, tak je to prejavenie práce vedomia, teda programu. A pozrite sa, aká zlá sila nás v skutočnosti ovláda. Veď myšlienky v našej hlave, to je priamy pokyn k činu. A keď ich počúvame, keď sa im podriadujeme, práve vtedy páchame tieto nedobré skutky. Tu sa samozrejme objavuje otázka, ktorú nám ľudia už mnohokrát kládli v komentároch. Na čo nám je potom tento program? Na čo ho potrebujeme? Tento zlý program, ktorý pracuje proti nám, ktorý nám škodí. Na čo nám je? Vedomie je naozaj program, zvierací program, ktorý je vstavaný do ľudskej bytosti a je nám daný na to, aby nám vytvoril podmienky voľby.
Pretože človek, na rozdiel od všetkých zvierat, má právo si voliť, čím chce byť, zvieraťom alebo človekom. Vedomie to je program, ktorý v skutočnosti formuje živočíšne správanie a majú ho všetky zvieratá. A v tomto programe je jasne zapísané, ako sa má toto zviera správať. A preto je mravec vždy len mravec, slon je slon a vták je vták. Oni sa nemôžu správať inak. Tak, ako je predpísané, ako sa majú živiť, rozmnožovať, ako vôbec majú existovať na tomto svete. Presne tak aj existujú. No človek, na rozdiel od zvierat, má dušu. A preto má právo voľby. Kým bude, či sa bude rozvíjať ako zviera, podriaďovať sa myšlienkam, ktoré znejú v hlave, podriaďovať sa tomuto živočíšnemu programu, alebo sa rozvíjať ako duchovná bytosť, posilňovaním svojho spojenia s Bohom. Toto je voľba, ktorá je daná človeku. A práve preto máme takéto vedomie. Ja sa ešte raz vrátim k tvojej otázke a pripomeniem našim divákom, že by bolo skvelé, keby svoje odpovede napísali do komentárov pod touto reláciou. Prečo? Pretože si myslím, že pre nás aj pre vás bude veľmi zaujímavé oboznámiť sa s nimi a pre nás aj pre vás bude zaujímavé porozprávať sa o nich. Takže, priatelia, smelo píšte, pýtajte sa, ak niečomu nerozumiete. A viete, vrátim sa k otázke dôvery a strachu, ktorý nám bráni otvoriť sa pred druhými ľuďmi. Veď on nás naozaj v mnohých ohľadoch brzdí. A dnes si pripomenieme aktuálnosť tohoto stavu, v ktorom sa nachádza celá spoločnosť. A áno, môžeme sa báť. Môžeme sa báť priznávať si svoje chyby. Môžeme sa báť priznať si možno svoju hlúposť, zbabelosť, lenivosť. Ale teraz je to obdobie, keď tú temnú stránku, ktorú vždy považujeme za svoju, je súčasťou nás, ale nie je trvalá. Má svoje miesto, no ako si správne poznamenala Diana, my si ju vyberáme. Vyberáme si, čomu v sebe dáme prednosť, svetlej alebo temnej stránke. Zvieracej alebo božskej. A dnes už nemá zmysel túto stránku skrývať. Už tisícky rokov bola u všetkých zjavná. A my sme sa ju snažili zamaskovať pod nejakou fasádou, no táto fasáda už nevydržala a jednoducho sa zrútila. Zrútila sa a priviedla nás do tohto šialenstva, v ktorom sa dnes nachádzame. A zdá sa nám, naozaj je tento svet až taký paradoxný a toxický, veď to nemôže byť pravda. Samozrejme, že to nie je možné. No len my sme tí, ktorí to dopúšťajú. My dovolujeme, aby to zlo, ten tieň, ktorý je vo vnútri každého človeka, dominoval. Aby sa skrýval. A my ho nechceme vyniesť na svetlo pravdy. A pritom je to také nevyhnutné. Je to také nevyhnutné na to, aby sme urobili ten potrebný a dôležitý skok. A ten čin, ktorý nás odvedie nielen z okraja priepasti, ale pomôže nám výjsť do úplne iných výšin, ktorý nám pomôže ukázať aj sebe, aj celému svetu našu svetlú stránku. Veď často, keď sa snažíme skryť temnú stránku, tak veľmi sa na to sústredíme, že zabúdame na to, že máme aj dobrú. A o to ide, priatelia. Takže netreba sa báť. Absolútne s tebou súhlasím, Saša, ale naozaj každý človek musí pochopiť, prečo sa bojí, čo ho brzdí. Brzdia ho práve tieto myšlienky. Veď čo sa tu stalo? U nás 99% ľudí, ak nie viac, dnes žije pod kontrolou tohto zvieracieho programu, ktorý im hovorí: stáť, o tomto netreba hovoriť.
Toto je druhý kľúčový moment nášho omylu. My sme hovorili o tom, že sme sa prestali starať jeden o druhého, dôverovať si navzájom, že sa musíme navzájom podporovať, zjednocovať, potom ako ľudstvo dospejeme k šťastiu. No druhým kľúčovým momentom, veľmi dôležitým, na ktorý musíme pamätať, je prekladanie zodpovednosti na malú skupinu ľudí za všetko, čo sa deje v spoločnosti. Za právo prijímať najdôležitejšie kľúčové rozhodnutia, ktoré sa týkajú života každého z nás. A k tomuto prekladaniu zodpovednosti nás tiež tlačí tento program s názvom Vedomie. Teraz hovorí, no veď sú nejakí zodpovední ľudia, nech to riešia oni. Oni to dostali do tejto situácie, teraz nech to aj vyriešia. Toto je jedna z odpovedí, ktoré navrhuje program. Alebo som na to sám, ostatní nebudú. Veď to nám znie v hlave však. A ešte, teraz budem ja ten, kto to schytá. A ostatní aj tak nič robiť nebudú. Takže opäť myšlienky, opäť tieto negatívne myšlienky, ktoré naháňajú strach, ktoré vzbudzujú neistotu. Ale čo je to najdôležitejšie, čo musíme pochopiť? Čím sa začína naša zrada? Kde máme vziať túto sebadôveru a odvahu? Zrada totiž v skutočnosti začína zradou seba samého. Keď sme si neodpovedali na otázku, kto som, prečo si nedôverujeme? Prečo my považujeme tento program v podstate nášho nepriateľa? Predstavte si, aký podvod, aký obrovský podvod sa odohral. Ľudí presvedčili, že ich hlavný nepriateľ je ich najlepší priateľ, ktorému treba dôverovať. Veď my dôverujeme myšlienkam ako sami sebe. A nie len náš priateľ, ale že tieto myšlienky, to sme my sami. A v tomto klamstve a ilúzii sa nachádzame. Ale veď my veľmi dobre chápeme, že niečo nie je v poriadku. My to cítime. Veľmi nás to znepokojuje a ľaká. Prečo nedôverujem sám sebe? Ako je to možné, že sám seba zrádzam? A kto je to ten sám seba? Kto nás zrádza? Kto zrádza iných ľudí? Myšlienky v našej hlave. Nie je to tak? Poslúchli sme myšlienku. Ešte raz opakujem. V súčasnosti je myšlienka inštrukciou na konanie pre väčšinu ľudí, často bez toho, aby sa zamysleli. Takže poslúchli sme myšlienku a tak sme aj urobili. Kto zrádza a podráža druhých ľudí, prečo sa hádame, prečo vyvolávame konflikty? Lebo v hlave vznikla myšlienka. Manžel zle uložil taniere potom, ako ich umyl. Viac netreba. A okamžite nasleduje reakcia. A zviera zaútočí. Potom pozrieš na manžela. Prečo to bolo treba povedať? Presne tak isto ako napomínanie dieťaťa alebo hocikoho iného. Neustále nás k tomu podnecujú myšlienky. Ale keby sme poznali svoju skutočnú podstatu, keby sme správne, povedzme, že keby sme svoju cestu týmto svetom po planéte Zem, to, čo nazývame životom tu, začali správnou odpoveďou na otázku, kto som, potom by sme mali šancu nachádzať správne odpovede. Pretože keď hovoríme, že my sa rozhodujeme, že ja sa rozhodujem, ja rozmýšľam, ja myslím, ja konám, kto vlastne koná? Veď kým nepochopíme, kto v nás koná, nenájdeme odpoveď na otázku, prečo zrádzame jeden druhého, prečo nedôverujeme jeden druhému. Nenájdeme odpoveď na otázku, ako mám veriť sám v seba. Najprv si musíme odpovedať, kto je ten ja, komu možno dôverovať. Veď čo to znamená zrádzať sám seba? To je presne to, o čom si hovoril Saša. To znamená zrádzať všetko to najlepšie v sebe. A čo je to najlepšie? To je dobrota, ľudskosť, schopnosť súcitiť, byť milosrdný. Je to schopnosť ľúbiť vo všetkých jej prejavoch. Veď ja nie som Diana, ja nie som psychiatrička. Nie, to je len meno a sociálna rola. Ja som osobnosť. Ja som duchovná bytosť s obrovským potenciálom. Toto som v skutočnosti ja. A len keď rozvíjam seba v tomto duchu, môžem skutočne nachádzať správne odpovede na akékoľvek otázky. Ak si však myslím, že ja, to sú myšlienky v mojej hlave, vždy budem zotrvávať v omyle. A toto treba chápať. Najskôr je potrebné nájsť v sebe to, čomu môžeme dôverovať. Ja môžem dôverovať sebe ako osobnosti, ako duchovnej bytosti, ktorá sa neustále rozvíja a cíti svoje spojenie s duchovným svetom, s Bohom. Tam sa nachádza pravda. Odtiaľ prichádza múdrosť.
A len v spojení s touto múdrosťou, s touto pravdou, môžem sama prichádzať k správnym rozhodnutiam, k správnym odpovediam, k normálnym ľudským činom. Len tak. Dôverovať inému človeku môžem len vtedy, keď som sa naučila dôverovať sama sebe. A na to potrebujem objaviť túto svetlú stránku, svoju skutočnú podstatu v sebe. Naučiť sa ju cítiť, naučiť sa ju vidieť, rozvíjať ju, urobiť ju najdôležitejšou, dominujúcou. Tomuto možno dôverovať aj v sebe, aj v inom človeku. Ale vedomiu dôverovať nemožno. Zvieraťu v každom z nás dôverovať nemožno. A pokiaľ si myslíme, že ja, to je zviera, ja, to je moje vedomie, naše vedomie je tým zradcom v každom z nás, ktorý nás neustále zrádza. Ako? Tak, ako som už spomenula, prostredníctvom myšlienok v našej hlave. Keď nám našepkáva, aby sme sa s niekým hádali, nabáda nás ku konfliktom, aby sme niekoho nenávideli. Tu je mimochodom zaujímavý moment, veď on nám podsúva tieto myšlienky a hneď na to sa v hlave objaví myšlienka. Ty si sa pomýlil, proste si urobil chybu, mal si postupovať inak. Samozrejme, že som sa pomýlil. Pomýlil som sa v tom najdôležitejšom. Hneď na začiatku, keď som uveril, že toto vedomie, toto zviera, to som ja, že myšlienky v mojej hlave vznikajú v mojom mozgu. Teda vtedy, keď som si neuvedomila, kto som a odkiaľ sa berú myšlienky v mojej hlave. Vieš, čo je najprekvapujúcejšie, keď človek naozaj začne skúmať seba, pozorovať sa. Vtedy si veľmi ľahko všimne tieto zákonitosti. Začne mu byť jasné, že ten, kto ho postrkuje k úzlu, ten ho potom aj veľmi aktívne presviedča o tom, že je potrebné skryť príčinu vykonania toho zlého. Vieš, ja mám aktívnu skúsenosť s komunikáciou s deťmi rôzneho veku, v rôznych sférach. No, dieťa urobilo nejaký skutok, nazvime to tak. Nie celkom dobrý. A potom, ako následok, keď niekoho vyprovokovalo alebo spustilo nie veľmi príjemnú vlnu udalostí, tak mu položíš otázku, čo sa stalo? A vieš, taká štandardná odpoveď. Ja neviem. Ako to, že nevieš? Povedz mi úprimne, prečo si to urobil? No, hoci vieš, prostredníctvom pokojného rozhovoru, no, veď ty vieš, v čom je problém. No povedz. Toto sú tie každodenné situácie, keď chýba dôvera. A prečo? Pretože táto temná stránka sa chce skryť, nechce sa ukázať. Áno. A tak, keď sa pokojne porozprávate, dieťa ti povie, no mi tam kedysi a ja som spravil, alebo myslel som, že to bude zábavnejšie. A čo je na tom zábavné? To, že druhý človek spadne a celá trieda sa na ňom zasmeje? Myslíš si, že je to smiešne? No veď všetci sa smiali. Dobre, tak sa zamyslíme. Človek spadol, ublížil si. Je to smiešne? Nie, to nie je smiešne. Hovorím, tak prečo si to urobil? Vieš, a keď sa ponoríš hlbšie, môžeš o tom pokojne hovoriť aj s deťmi. A oni to už začnú vidieť. A ty to tiež vidíš, vtedy, keď to vieš. A keď chápeš, kto stojí za tým štandardným, neviem, kto sa tam vlastne skrýva. Áno, je veľmi dôležité začať o tomto hovoriť už s deťmi. Učiť ich rozoznávať tento klam. Predovšetkým klam vo svojom vnútri. To, ako nás vedomie tlačí k sebaklamu. Pozri, v prvom rade k sebaklamu, ako sa skrýva, ako nechce byť odhalené a ako dokonca tlačí aj malé dieťa. Už od detstva nás učí zosmiešňovať druhých, nerozumieť tomu, čo cíti druhý človek. Veď to dieťa, ktoré spadlo, si ublížilo a všetci sa mu smiali. Na chvíľku sa postav na jeho miesto, predstav si, čo toto dieťa prežívalo a potom musí opäť vstať a pokračovať komunikovať s ostatnými deťmi. A takto je to na každom kroku.
A problém je v tom, že žijeme v takom toxickom prostredí, kde v každom človeku dominuje vedomie, v podstate taká zvieracia podstata, krvilačné zviera, ak to tak môžem nazvať. A vidíme, akým toxickým sa stal tento svet. Všetci sa doslova topíme v prúdoch klamstva, násilia, vzájomného výsmechu, nepriateľstva a nedôvery. Keď sa nachádzame v takom toxickom svete, kde dominuje v každom človeku zviera, je skutočne veľmi jednoduché stratiť samotnú ľudskosť. A je veľmi ťažké ju rozvíjať a udržiavať. Toto je presne to, s čím sa stretávame. Vidíme, ako táto neľudskosť doslova narastá v ľuďoch, vrátane detí. Preto je pre nás nesmierne dôležité túto situáciu zmeniť. Ale čo je potrebné pochopiť? Táto situácia je vytváraná umelo. Teda sme umelo ponorení do takéhoto toxického, neľudského prostredia. A otázka znie, či to dokážeme rozpoznať a odmietnúť, prijímať tieto zvieracie programy, ktoré nám vnucujú. Vráťme sa k tomu, čo som spomenula na začiatku. Existujú dve najzásadnejšie veci, ktoré podkopávajú dôveru. Je to lož a strach. O strachu sme už hovorili, tak sa teraz pozrime na klamstvo. Každému je úplne jasné, že klamárovi nemožno dôverovať. Človeku, ktorý klame, jednoducho veriť nemôžeme. To je úplne jasné každému. Napriek tomu trávime veľkú časť svojho života tým, že dôverujeme ľuďom, ktorí nás klamú. Pozrime sa na jednoduchý, no veľmi bežný príklad. Povedzte, čo ešte ničí našu dôveru? Negatívny názor na nejakého človeka. Negatívna informácia. Napríklad, ak mi niekto povie, ten človek je klebetník, bude mu dôverovať? Asi nie. Alebo ak mi niekto povie, vieš, ten človek je nebezpečný, má zvláštne názory, môže sa správať divne. Verí takým podivným teóriám. Jeho životné hodnoty sú také, nielen, že mu nebudem dôverovať, ale dokonca sa mu budem snažiť vyhnúť. Teda nebudem s ním chcieť nič mať spoločné. Je to tak? No v skutočnosti je nám tento spôsob dobre známy už od detstva. Keď sú deti malé na pieskovisku, deti vo veku 5-6 rokov, tak začínajú hovoriť. S týmto sa kamaráť a s týmto nie. Hračky dávaj tomuto, tamtomu nie, ten je zlý. Takéto negatívne odporúčania alebo nálepky nás už od detstva vzdialujú od určitých ľudí. A pritom všetci máme skúsenosť, že keď sme sa stretli s človekom, o ktorom nám hovorili niečo zlé, často sa ukázalo, že vôbec nie je taký zlý. Dokonca by som sa s ním veľmi rada bavila a priatelila a všetko by bolo v poriadku. A najzaujímavejšie je, že táto technika, ktorú poznáme od detstva, tento spôsob vo forme ohovárania, vo forme nálepkovania, vo forme nepravdivých, negatívnych informácií o nejakom človeku alebo iných ľuďoch, sa naďalej veľmi úspešne používa na nás, dnes už dospelých deťoch. A tento spôsob nás naďalej úspešne rozoštváva. A tak sa natíska otázka, naozaj sme dospelí? Tu je tento hadís proroka Mohameda, mier s ním. Nepamätám si, ako to znie doslovne, ale jeho podstata spočíva v tom, že osloboďte ma od vášho názoru o inom človeku, chcem ho stretnúť s otvoreným srdcom. Čo to je, ak nie návod? Samozrejme. Predsa len našich prorokov by sme mali počúvať. Ak naozaj chceme nájsť správne riešenie, správne odpovede a nakoniec dospieť k pravde. Čo ešte dodať po týchto slovách? Ale aj tak budeme pokračovať v skúmaní. Vieš, teraz som si pomyslela, že ak sa pozrieme na to, čím je vlastne zaplnený tento informačný priestor pre dospelé deti.
klebetami a negatívnymi informáciami však, aj vo vzťahu jedných, aj vo vzťahu druhých. Keď sa na to len pozriete, no čím sa tieto detské hry v pieskovisku líšia od hier dospelých ľudí? Chcela som povedať dospelých ľudí alebo dospelých detí, už ani neviem, ako to správne nazvať. Áno, áno, v pieskovisku to končí bitkou o hračku. A hry dospelých detí končia vojenskými konfliktami, genocídou a smrťou miliónov ľudí. Preto sa vlastne musíme naučiť rozlišovať základné veci. Zohľadniť túto skúsenosť. Tento moment, rozumieš, by nás mal sám o sebe už prinútiť zamyslieť sa. Čo to má znamenať? Stávame sa dospelými alebo nie? Zbierame skúsenosti alebo nie? Veď skúsenosti ľudstva sú už ohromné. Akými tragédiami to končí, keď veríme tým negatívnym hodnoteniam, negatívnym nálepkám, ktoré sa kladú na iných ľudí. Už sme hovorili v jednom videu o metóde stigmatizácie. Rozoberali sme ju podrobnejšie. Hovorili sme o tom, že najnebezpečnejšie nálepky sú sekta, sektár, deštruktívny kult. A prečo sú tie najnebezpečnejšie? Pretože tieto nálepky urážajú najdôležitejšie vzťahy v živote každého človeka. Vzťah človeka s Bohom, to, ako hľadá cestu k Bohu, ako sa snaží porozumieť týmto vzťahom, ako ich buduje. To je niečo, čo sa nikdy nesmie vnúcovať a už vôbec nie odsudzovať. Rozhodne nie. Veď to je predsa to najdôležitejšie. Tak si predstavte, priatelia, ak nám vezmú právo sami si vybrať, v čo veriť a v čo nie, čo nám zostane? Nejaké slogany a pokriky, nanútené ďalším diktátorom. Čo z nás zostane? Teraz každý, kto ma počúva, povedzte, považujete sa za toho, kto má právo rozhodovať o tom, v čo veriť, ako konať, ako nakladať so svojím životom? Ak si myslíte, že toto právo máte, prečo si myslíte, že toto právo by nemalo patriť inému človeku? Prečo potom súhlasíte s týmto odsúdením, ktoré nám nanúcujú? Veď v skutočnosti tento boj proti sektám nie je nič iné ako boj proti iným názorom. A čo to znamená boj proti iným názorom? To znamená boj proti ľuďom. Vlastne taký lov, ktorý je organizovaný proti ľuďom, ktorí majú odvahu vyhlásiť, že sa budú sami zaoberať niektorými témami, najdôležitejšími témami a najdôležitejšími otázkami. Je to tak? V čom sa títo ľudia snažia vyznať? Aký je zmysel môjho života? Kto som ako človek? Aké je moje poslanie tu? Ako môžem tento zmysel realizovať? Veď v tomto sa títo ľudia snažia vyznať. Oni nesúhlasia s prijatím týchto nanútených postojov, o ktorých všetci vieme, že sú úplne lživé. O tom som už dnes hovorila. Tu je jednoduchý príklad. Aká je u nás dominujúca teória pôvodu človeka na planéte? Darwinova teória. Ale pritom máme na planéte 6 miliárd veriacich. Ako to spojiť? A v takýchto omyloch sa všetci nachádzame. Ale sú ľudia, ktorí s tým nesúhlasia. Hovoria, nie, priatelia, to je nezmysel. Skúsim sa v tom zorientovať sám. A spájajú sa s tými ľuďmi, ktorí sú ochotní študovať, overovať, znovu overovať, hľadať fakty, dôkazy, teda orientovať sa, hľadať. To je normálne. Nenormálne to je nerobiť. Dnes sa s vami chcem podeliť s jedným výskumom, ktorý je pre mňa veľmi zaujímavý, aby sme pochopili, nakoľko sú primitívne manipulácie, o ktorých som hovorila, nakoľko sú účinné. Ako neustále padáme do pasce týchto manipulácií a ako nás doslova ovládajú, ako ovládajú naše správanie prostredníctvom zdanlivo jednoduchých a nekomplikovaných činností.
Tento výskum skúmal, ako médiá ovplyvňujú formovanie verejnej mienky. O čom je reč? O tom, že v priebehu 25 rokov skutočne dochádzalo doslova k šikanovaniu ľudí, ktorí sa v určitej organizácii venovali jóge. A viedlo to až k diskriminácii týchto ľudí. A keď našli sa vedci, ktorí sa rozhodli zistiť, čo sa v skutočnosti deje, pretože to, čo sa dialo, na to sa už skutočne nedalo pozerať. Ľudí vyhadzovali z práce, urážali ich, ponižovali, mali konflikty v rodine, mali problém sa zamestnať. Takže sa našli psychológovia a nezávislí novinári, ktorí sa naozaj rozhodli otvoriť túto otázku a začali skúmať túto situáciu. Také, povedala by som, poctivé vyšetrovanie a výskum. A tie výsledky, ku ktorým dospeli, stoja za to, aby sme ich všetci poznali, aby sme pochopili, čo sa v takýchto situáciách naozaj deje. Prvá vec, na ktorú výskumníci upriamili pozornosť, bola, že názor ľudí, ktorí osobne poznali účastníkov tejto organizácie, teda ľudí, ktorí cvičia jógu, sa výrazne líšil od názoru ľudí, ktorí mali informácií o tejto organizácii výlučne z médií. Keď ľuďom položili otázku a na prieskume sa zúčastnilo približne 3000 ľudí, tak sa ich pýtali, či sú Rumúni, ktorí necvičia jógu, ochotní nadväzovať profesionálny vzťah alebo spolupracovať s praktizujúcimi jógu v organizácii MISA. Takže ľudia, ktorí o tejto organizácii počuli len z mediálnych zdrojov, v 69% odpovedali: nie sme ochotní, pretože postoj k ľuďom sa formoval mimoriadne negatívne. Menej ako 10% ľudí odpovedalo: my sme ochotní, nás toto neznepokojuje. Čiže menej ako 10% ľudí bolo schopných nepodať sa tomuto negatívnemu vplyvu, tomuto ohovárackému vplyvu, ktorý bol voči týmto ľuďom vedený prostredníctvom médií. A 21% bolo ochotných komunikovať, ale s určitou mierou ostražitosti. To znamená, že tento jed už prenikol do vedomia ľudí, aj do ich presvedčenia, aj do ich postoja k praktizujúcim jógu. Úplne iná situácia bola však u ľudí, ktorí poznali aspoň jedného člena tejto organizácie. 86% z nich odpovedalo: áno, sme ochotní s nimi spolupracovať, sme ochotní nadviazať s nimi obchodné aj profesionálne vzťahy. Čiže ľudí nič neznepokojovalo. A len 14% ľudí povedalo, že nie. Uprednostil by som, keby človek, ktorý praktizuje jógu, radšej nebol učiteľom mojich detí, keby v mojej organizácii nebol taký spolupracovník a podobne. Takže oni naozaj odmietali nadviazať akékoľvek vzťahy a spoluprácu s ľuďmi, ktorí cvičia jógu. Všimnite si, ako veľmi sa mení vnímanie ľudí vo všeobecnosti. Čo sa vlastne dialo? Ako boli títo ľudia opisovaní v týchto mediálnych publikáciách? Povedzme to tak, v reportážach a mediálnych publikáciách? Takže Rumúni, ktorí počuli o tejto organizácii len v masmédiách, opisovali účastníkov tejto organizácie, ktorá sa zaoberá jógou nasledovne. Používali slova ako kult, nebezpečná skupina, ľudia, ktorí zišli z cesty, duševne chorí, mali by byť zatvorení na psychiatrii, zvrhlí, nehanebníci, extrémistické hnutie, posadnutí sexom, hrstka chudákov, nebezpeční, diabli, divní, nemravní, darebáci, ľudia s úchylkami, nebezpečná organizácia, ktorá obchoduje so zbraňami a drogami, robí nekresťanské veci,
zločinecká organizácia, klamári, nemravníci, ľudia bez cieľa a tak ďalej. Toto sú tie termíny, tá terminológia, ktorú používali médiá, vlastne novinári, ktorí písali tieto ohováracké články. A čo sa dialo v skutočnosti? V skutočnosti sa dialo toto. Keď sa vedci začali naozaj vážne zaoberať skúmaním súdnych procesov, aj vyšetrovaní, keď boli prizvaní znalci, skutoční znalci, psychológovia, sociológovia, aj religionisti, čo sa odhalilo? Že neexistuje jediný vecný dôkaz pre žiadne zo vznesených obvinení. Teda to, z čoho boli ľudia obvinení, bolo úplne neopodstatnené. A dokonca ani v článkoch nebol uvedený jediný fakt. Okrem toho všetci odborníci dospeli k jednoznačnému záveru, že médiá skutočne podnecovali nenávisť voči ľuďom. A škola jógy Misa nemá žiadne znaky nebezpečných kultov. Toto je skutočne záver odborníkov, ktorí boli oslovení. A pritom boli ľudia 25 rokov vystavení dokonca prenasledovaniu a genocíde. A to až tak, že v roku 2004 bola škola jógy vojensky napadnutá zo strany úradov a bola obvinená z obchodovania s drogami, zbraňami, prostitúciou a dokonca z obchodovania s ľuďmi. Ani jedno z obvinení nebolo dokázané. A rozsiahla operácia úradov sa stále považuje za druhé najväčšie porušenie ľudských práv a zneužívanie v postkomunistickom Rumunsku. Toto sa tvrdilo ľuďom a tvrdili im to celých 25 rokov prostredníctvom médií. A toto sa fakticky ukázalo, keď sa našli normálni, slušní ľudia, ktorí otvorili túto otázku a urobili taký seriózny výskum, vyšetrovanie už s účasťou právnikov aj žurnalistov, čestných žurnalistov a odborníkov z rôznych oblastí. Viete, čo bolo ešte zaujímavé? Keď sa psychológovia rozhodli urobiť výskum ľudí, akí ľudia boli účastníkmi tejto organizácie, kto sa venoval a praktizoval túto jógu, tak výsledky boli tiež veľmi zaujímavé. Po prvé, vekové rozpätie bolo pomerne široké, od 18 do 65 rokov. Ukázalo sa, že 75% ľudí cvičiacich jógu má vysokoškolské vzdelanie, vrátanie postgraduálneho štúdia a doktorandského titulu a menej ako 1% má stredoškolské vzdelanie. Medzi profesiami účastníkov tejto komunity prevládali profesie ako lekári, právnici, ekonómovia, psychológovia, sociálni pracovníci, inžinieri. To znamená, že sú to ľudia, ktorých povolanie predpokladá pomerne vysokú úroveň inteligencie, o čom pravda všetci vieme, a dostatočne široký rozhľad. Teda chápete, keď ste sa pozreli na tento obraz ako taký, keď ste sa obrátili na živých ľudí a začali s nimi komunikovať, tak všetci povedali, pozrite, veď sú to dobrí, zaujímaví ľudia. Nikto nemohol uveriť, že ich mohli obviniť z tých zločinov, z ktorých ich obviňovali. To je mimochodom veľmi dôležitý moment, pretože práve nad takýmito negatívnymi obvineniami, na ktoré reagujeme, by sme sa mali zamyslieť. Poprvé, nepoznáme ľudí, ktorí tieto negatívne obvinenia vytvárajú. Nepoznáme ľudí, proti ktorým sa takéto obvinenia vznášajú. A napriek tomu prijímame tieto nanútené tvrdenia o niekom a súhlasíme s takýmto zaobchádzaním s ľuďmi. Stojí za to sa nad tým zamyslieť. Veď v podstate aj my sa zle cítime, aj my začíname prejavovať agresiu k iným ľuďom. Toto zjavne svedčí o tom, že niečo nie je v poriadku, že nami manipulujú. Ale ešte sa vrátim. Nie len, že prejavujú agresiu. Problém je, že to nie je len nejaký názor, ktorý sa objavil u väčšiny rumunského obyvateľstva. Negatívny postoj k celej komunite ľudí.
Ale veď to boli agresívne činy. Veď boli títo ľudia 25 rokov urážaní, vysmievaní, zosmiešňovaní, ponižovaní. Vyhadzovali ich z práce, ich príbuzní ich odmietali. Takže to neboli len konflikty v rodine, ale príbuzní ich doslova odmietli. Čo sa ešte dialo? Ak sa napríklad páchali nejaké zločiny, prvými podozrivými boli členovia jogového hnutia. A tých si predvolávali na výsluchy. Do ich domov vtrhla polícia a susedia videli, že sú nejakým spôsobom braní na zodpovednosť. Hoci ich neskôr prepustili, pretože o ich vine neexistovali žiadne dôkazy. Len si na chvíľu predstavte, čo prežívali títo ľudia. A to nie týždeň, ani 2, ani mesiac, ani rok. To trvalo 25 rokov. A musím povedať, že to stále pokračuje. Len možno v menšej forme. Vieš, je to jasný príklad toho, ako môžu médiá vplývať na ľudí. A vieš, neprekvapuje ma to. Prečo? Pretože ešte v časoch fašistického Nemecka sa pán Goebbels usiloval dostať všetky médiá do svojich rúk, aby sa úplne podriadili fašistickej ideológii a začali prosto s tlačenými médiami, potom sa dostali k rádiu, potom sa vďaka ich úsiliu objavila televízia a to v podstate v takej podobe, ako ju poznáme dnes. A tieto metódy a spôsoby sa nezmenili. A vieš, čo je paradoxné? Veď človek ich dokáže rozlíšiť, človek ich dokáže rozpoznať v určitých situáciách. Rozoberme si to. Predvolebná kampaň. Čo sa deje? Úžas. Skutočne úžas. Raz na jedného kandidáta, potom na druhého, potom na tretieho. Raz z jedného zdroja, potom z druhého, potom z tretieho sa hádže špina. Vymýšľajú sa nejaké neuveriteľné historky. Vzniká kopa kadejakých obvinení. Stačí si spomenúť na poslednú predvolebnú kampaň v Amerike. A my to príjmame ako niečo normálne. No dobre, to sú voľby, oni tam niečo vo všeobecnosti. Máme reláciu, v ktorej sa okrem iného zaoberáme aj stránkou života politikov a aj tým, pre koho je výhodný taký prístup k, povedzme, spolupracovníkmi sa nazvať nedajú, k predstaviteľom politickej sféry. A tu my ako si chápeme, dobre, toto sú metódy manipulácie, teraz bojujú o hlasy voličov. A niečo delíme na polovicu, vieš, ja teraz hovorím v podstate o ľuďoch, ktorí sú schopní kriticky myslieť. Áno, sú ľudia, ktorí 100% veria všetkému, čo sa píše, hovorí, publikuje, ale veď tu je v podstate schéma tá istá. No len samotný fakt, že toto trvalo 25 rokov a predvolebná kampaň ako dlho trvá? Niekoľko mesiacov a to je všetko. Skončí sa. Vieš, táto žumpa, do ktorej sa nechceš dostať, jednoducho sa do nej nechceš dostať. Ľudia sa k tomu ešte viac menej snažia triezvo pristupovať, ale tu je 25 rokov. Aký človek môže vydržať takéto vymývanie? Veď to je bombardovanie. To je bombardovanie vedomia. A toto je výsledok. Saša, úprimne, vieš, o čom premýšľam? Práve som uvádzala výsledky výskumu v číslach. Oni sú samozrejme podrobnejšie, napríklad, aké percento ľudí bolo prenasledovaných, urážaných, obťažovaných doma v práci, veď mnohí museli opustiť krajinu. No je to skutočné, chápete? A my uvádzame čísla. Ja som to len v číslach ukázala, že 80% ľudí bolo agresívne naladených a tam bolo ešte toľko ďalších. A za každým číslom, za každou urážkou sa skrývajú ľudské životy, ľudské osudy. Sú to zničené ľudské osudy.
Len si na chvíľu predstavte, čo títo ľudia prežívali. My keď máme malý konflikt v práci, niekto nám nejako nepríjemne odpovedal, niečo zlé o nás povedal a nám sa už nechce ísť do práce. Niekedy si aj práce neschopnosť vybavíme, aby sme to nejako prežili, aby sme nejako zahladili tento incident, aby sa naň zabudlo a potom sa vrátim. Ale toto nekonečné prenasledovanie, keď ideš po ulici a ľudia sa od teba odvracajú, keď sa s vami susedia, priatelia, známi, nechcú zdraviť, prestávajú sa s tebou baviť. Keď nejaký, človek, ktorému jednoducho blisne v hlave tento hnus, ktorý si prečítal v médiách, inak sa to povedať nedá a on môže ísť a posmešne niečo povedať na verejnom mieste. A ľudia píšu, vo vyšetrovaní sú uvedené tieto údaje, akému množstvu ponižovania a urážok boli títo ľudia v priebehu mnohých rokov vystavení. A tento prípad je predovšetkým názorným príkladom toho, či má cenu veriť ľuďom, ktorých nepoznáme, ale ktorí nám hovoria niečo zlé o iných ľuďoch, ktorých tiež nepoznáme. Mimochodom, toto je jeden z kľúčových momentov tejto manipulácie. My nepoznáme ľudí, ktorí nám to hovoria. A nepoznáme osobne ani ľudí, o ktorých nám hovoria. My jednoducho prijímame tento vytvorený negatívny obraz. A ak sa vrátime k tomu, o čom sme hovorili na začiatku, aké dôležité je pochopiť, čo je to naše vedomie, ako nás tlačí k negativite. Veď v našej hlave, v našom vedomí sa deje to isté. Keď s niekým nechceme komunikovať, banálnym príkladom je, keď zazvoní telefón. Všimnite si, ako reagujete na telefonát v závislosti od toho, čie meno sa zobrazuje. Ak sa objaví meno niekoho, kto je pre vás dôležitý, čo urobíte? Veď ako by ste mu nemohli nezdvihnúť? Veď je to pre vás dôležitý človek. No ak ten človek nie je teraz taký dôležitý, alebo si uvedomujete, že je na vás závislý, môžete si dovoliť neodpovedať i hneď. Je to tak? Neodpovedať hneď, alebo neodpovedať vôbec. Zavolať potom a tak ďalej. A čo nás k tomu vedie? Myšlienka v hlave. Len myšlienka. Teraz to zdvihnem a budem to počúvať. Teraz to bude zase na polhodinu. Ale nedaj Boh, ak je tento človek dôležitý pre nás. Vtedy sme ochotní pol hodiny počúvať niečo, čo možno až tak nechceme počúvať. Ale veď je to pre nás dôležitý človek, je mi prospešný. A tak je to vo všetkom. Tak je to absolútne vo všetkom. Prečo to hovorím? Sú ľudia, ktorí dokonale chápu metódy práce vedomia. Ako s nami naše vedomie pracuje. A tí pomocou týchto metód vytvárajú manipulácie. My sme na ne pripravení, pretože sme si zvykli na to, ako nami manipuluje vedomie, keď hovorí, nie, s týmto sa nemôžeš rozprávať. Pozri sa na neho, ako je oblečený, ako rozpráva a aký vôbec je. To je všetko. A my sme sa ešte ani len neporozprávali s človekom a už sa odvraciame a ideme na opačnú stranu. Len preto, že mi to našepkalo naše vedomie, priletela myšlienka, ktorá ohodnotila teraz tohto človeka takto. Nevyzerá dobre. Nesprávne drží vidličku. Má zmysel ísť s ním do reštaurácie? Nie je to tak? A presne tak nám ponúkajú, iba že teraz je to už myšlienka zvonka. Vytvárajú nám tento negatívny obraz o nejakých ľuďoch. A my s tým súhlasíme. No naozaj, nebudeme s nimi komunikovať, nebudeme sa s nimi ani zoznamovať, nebudeme ani zisťovať, či to je o týchto ľuďoch pravda. My prijímame túto informáciu. Vieš, ak sme v dnešnej spoločnosti niečo dosiahli, úspech v niečom, tak je to vo vývoji vojenských technológií a vo vývoji manipulatívnych technológií. Technológií na ovládanie vedomia ľudí. Tu sme dosiahli naozaj veľmi významné úspechy. Lenže tieto úspechy sú namierené proti ľuďom. Aj nad tým som sa zamýšľala. To, v čom sme v našej spoločnosti naozaj pokročili, to je v technológiách, ktoré sú namierené proti nám samým. Preto je veľmi dôležité, aby sme pochopili, čo sa v nás javí ako tienistá stránka, prečo ju chceme tak veľmi skryť.
Kto nás tlačí k neuváženým činom, za ktoré sa neskôr hanbíme? Čo nás skutočne ovláda? A ako by sme sa predtým mali chrániť? Pretože práve pomocou nášho vedomia a princípov jeho fungovania nami manipulujú už mnoho storočí. A ako to robia? Budeme sa tomu venovať ešte aj v iných vydaniach, v našich ďalších reláciách. Dnes som uviedla len malý príklad, ale je to, opakujem, veľmi častý príklad, pretože tento príbeh je jedným z mnohých. Jeden z mnohých príbehov. A je dobré, že existujú fakty, ktoré odhaľujú pravdu o spoločenstve tejto organizácie, zaoberajúcej sa jogou. A ľudia, aspoň tí, ktorí by to chceli pochopiť, môžu teraz skutočne zmeniť svoj postoj, svoje chápanie a celkovo premýšľať o mnohých veciach. Na čom je postavený môj vzťah k iným ľuďom? A hlavne, čo je na týchto príbehoch ešte nebezpečné? Okrem toho, že trpeli samotní títo ľudia, trpela celá rumunská spoločnosť, a nie len ona. Vlastne, čo to znamená, že v človeku je agresia, že sa bojí niektorých ľudí? Tento strach a agresia sa dajú veľmi ľahko presmerovať na iných ľudí. Stávajú sa z nich veľmi ovládateľní ľudia. To je ďalšie obrovské nebezpečenstvo. Keď podľahneme takýmto provokáciám a spustíme v sebe túto negativitu v podobe agresie, nenávisti, strachu, je veľmi ľahké nás ovládať. V skutočnosti sa tieto manipulácie začali práve preto. Preto, aby nás postavili proti sebe a aby nás bolo ľahké ovládať. A ak sme voči sebe takí agresívni a negatívni, o akej dôvere môžeme hovoriť? O žiadnej. A ak neexistuje dôvera, o akom zjednotení môžeme hovoriť? O žiadnom. Takto to funguje. Vrátim sa k otázke, o ktorej som hovorila. Podarí sa nám teraz všetko toto uvidieť, rozpoznať, uvedomiť si a vzdať sa vplyvu týchto manipulácií, keď ich preskúmame a pochopíme, ako s nami manipulujú, ako nás rozdeľujú. Všetci veľmi dobre vieme, že sila ľudí vždy bola a zostáva v zjednotení. Veľmi by som chcela dnes ukončiť naše stretnutie predsa len príjemnou informáciou. Nedávno som si znovu pozrela film, ktorý mám veľmi rada. Jediné zrno, život. Láska, ktorá daruje slobodu. V tomto filme sú predstavené výsledky ďalšieho rozsiahleho výskumu, sociálneho prieskumu ľudí, ktorý trval niekoľko rokov. A boli oslovené milióny ľudí po celom svete. Tento prieskum vykonávalo tisíce dobrovoľníkov. Ľuďom boli kladené otázky. Povedzte, čo máme spoločné? Čo môže spojiť ľudí? A čo je najcennejšie pre každého človeka? A tieto odpovede samozrejme veľmi inšpirujú. A o tieto odpovede by som sa chcela s vami podeliť, drahí priatelia. Preto vás pozývame, aby sme si ich pozreli spolu. Čo vnútorne spája všetkých ľudí na celom svete? Čo robí človeka človekom? Čo spája všetkých ľudí? Nezávisle od náboženstiev, politiky, ako jediné svetové spoločenstvo. čo máme všetci spoločné, nezávisle od národností, náboženstiev, vierovyznaní, čo máme všetci spoločné. Všetci máme spoločný pocit lásky. Podľa môjho názoru to nás spája úplne všetkých.
Pretože človeku je vlastné v podstate ľúbiť. Narodí sa a ľúbi všetko. Ľúbi svoju rodinu, ľúbi svoj život. A keď je v ľuďoch pocit lásky, vtedy môžeme nazvať človeka človekom. Keď v ňom nie je láska, znamená to, že aj človek v ňom zmizol. Myslím si, že ľudskosť je najvyšší stupeň lásky. Ľudskosť začína u teba pochopením, že si človek a si ľudský. Ľudskosť je medzinárodný jazyk. Viete, kamkoľvek pôjdete, keď ste ľudskí, budete schopní komunikovať s každým človekom. Ak ste ľudskí, a ja som tiež ľudská, aj keď hovoríte po rusky a ja po anglicky a nerozumieme si, ale usmievame sa, vyjadrujeme priateľstvo a lásku, ktorú cítime, komunikujeme hlboko na úrovni ducha. Môže byť z Malavy, niekto môže byť zo Zambie, niekto z Nemecka, ale všetci sme ľudia. Všetkých nás spája duchovný aspekt, pretože všetci sme ľudia, stvorení jedným stvoriteľom. Vy máte ducha, ja mám ducha. Nezáleží na tom, že naša pokožka vyzerá inak, pretože všetci máme jedného ducha. Moja zodpovednosť ako človeka je zabezpečiť, aby môj blížny žil vo svete, ktorý všetci potrebujeme. Všetko je to o svetonázore. Musím si vážiť svojho priateľa ako človeka. Je zaujímavé, že ste to spomenuli, pretože Kalifornia je práve príkladom takého neobyčajného miesta. Keď som bol guvernérom, zistil som, že v tomto štáte je každé náboženstvo. Viac než 140 náboženstiev. V Kalifornii je zastúpená každá národnosť. A všetci žijú spolu. Každé náboženstvo, každá národnosť, každá kultúra. Všetci žijú spolu a nikto nebojuje. Myslím, že ľudia sú mierumilovní zo svojej podstaty. Len politika a náboženstvo nás niekedy zámerne rozdeľujú. Musíme byť ostražití. Takže v Kalifornii sme ukázali, že môžeme žiť bok po boku, byť priateľmi a vychádzať spolu. Aj keď máte rôzne politické, náboženské názory, rôznu farbu pleti a všetko je vlastne iné, ale môžete vychádzať, môžete žiť spolu a pracovať spolu. Čo spája všetkých ľudí na svete? Čo je spoločné pre všetkých, bez ohľadu na krajinu, mesto, štátne občianstvo, rasu, náboženstvo a podobne? Láska a úcta. Láska je najsilnejší pocit, ktorý môže spojiť všetkých ľudí. Všetci máme jeden pôvod. To je krásny dôvod na to, aby sme boli jednotní. Mám na mysli, že našou jedinou misiou na tejto planéte je ľúbiť všetkých, pretože život je krátky. Musíme si vážiť túto príležitosť, aby sme jednoducho ľúbili všetkých. Myslíte na ľudí nie cez prizmu ich náboženstiev, ale myslíte na nich ako na ľudí. Nezáleží na náboženstve, nezáleží na farbe pleti alebo etnickom pôvode. V podstate ľudskosť je to, čo vytvára harmóniu medzi civilizáciami. Nezáleží na veku, náboženstve, kultúre, farbe pleti. Musíme byť jednotní a musíme sa starať jeden o druhého. Všetci máme spoločné hodnoty. Myslím, že láskavosť nás všetkých spája. Ľudia sú všetci rovnakí. Všetci ľudia bez ohľadu na to, že pochádzajú z rôznych kultúr, z rôznych prostredí. A to, čo nás spája, najdôležitejšie je láska. Schopnosť ľúbiť a potreba byť ľúbený, potreba komunikácie s inými ľuďmi. My ženy sme matky, máme deti a chceme, aby naše deti vyrastali v dobrom svete, v lepšom svete. Mám sama 4 deti a cítim, že ak neurobím nič preto, aby tento svet bol aspoň o trochu lepší pre každého z nás, bez ohľadu na rasu, kultúru, vierovyznanie, národnosť, tak moje deti budú v takom svete vyrastať. A chcela by som, aby sa moje vnúčata narodili do lepšieho sveta.
Ako otec dvoch detí to nerobím už len pre seba, ale aj pre deti. Ale myslím, že ľudstvo má šancu, ak budeme konať dosť rýchlo a dostatočne rozhodne. Musíme sa snažiť šíriť zmeny, ktoré umožnia ďalšie fungovanie ľudskej civilizácie. Som diplomatom, ale predovšetkým som človek. A ako človek chcem mier a priateľstvo so všetkými. Všetci sme ľudia, máme rôznu kultúru a náboženstvo, ale všetci veríme v život. Veríme v lásku. Chceme dobrý život a lepší svet. Musíme byť zjednotení. Dnes máme nové výzvy, ako napríklad klíma, globálne klimatické zmeny. Ak nebude jednota medzi ľuďmi, nenájdeme riešenie. Potrebujeme tú jednotu. Videl som, ako nenávisť vytvára v tomto svete množstvo problémov, ale ešte nikdy som nevidel, že by nenávisť problémy riešila. Jediné, čo môže vyriešiť problém, je odvaha ľúbiť. Odvaha ľúbiť a oddanosť slúžiť.